Práca s produktmi v Mergade je jedna z jeho najhlavnejších funkcií, vďaka ktorým môžeme ľahko pracovať s veľkým množstvom dát vo feede. Produkty môžeme filtrovať podľa rôznych kritérií, prezerať si obsah jednotlivých elementov, exportovať ich do CSV a ručne upravovať hodnoty konkrétnych elementov. V Mergade prejdeme na stránku Produkty. Na ľavej strane vidíme vstupné dáta a na strane pravej dáta výstupné. Teraz si názorne ukážeme, ako produkty filtrovať. Vo feede chceme nájsť produkty lacnejšie ako 250 korún. Zvolíme element s cenou, v našom prípade Price VAT, ďalej vyberieme podmienku Menšie alebo rovné a do pola pre hodnotu zadáme konkrétnu čiastku. Môžeme si vybrať, či chceme hľadať vo vstupných či výstupných dátach a klikneme na Hľadať. Mergado nám zobrazí výsledky nášho hľadania, a takto vyfiltrované produkty si môžeme uložiť ako tzv. výber. Na výbery potom môžeme aplikovať pravidlá a v takej skupine potom hrobadne upravovať hodnoty elementov. Na ďalšom príklade si ukážeme, ako nájsť produkty, ktoré nie sú skladom. Zvolíme element obsahujúci skladovú dostupnosť a v tomto prípade podmienku je rovné. Mergado zo zvoleného elementu našepkáva hodnoty. To nám pomôže podmienku správne nastaviť. Ďalšie spôsoby, ako môžeme podmienku vyhľadávania zadať, sú pomocou rozšíreného rozhrania, ktoré je určené pre tvorbu pokročilejšieho hľadania. Výbery môžeme tiež importovať z iných e-shopov a exportov, ku ktorým máme užívateľský prístup. Jednotlivé produkty môžeme ručne skryť alebo editovať ich hodnoty. Okrem základného pohľadu na obsah elementov produktov, sa môžeme prepnúť na výpis ich obrázkov. Vstupné a výstupné dáta môžeme stiahnuť ako CSV súbor pre ďalšie využitie.